Čaute ľudkovia, dneska vítam nový dan, dneska ideme robiť pády. Takže čaute ľudia, dneska vítam nový dan a dneska ideme robiť čo viacej, vidíš, že mám tu druhý telefón, aby sme mohli nahrávať v pomalnom čase. Takže OK, takže prvé to máme XXO, takže zapneme to natáčanie a ideme na to. Čakajte, ja zapnem natáčanie, OK. Takže 3, 2, 1. Rýchlo. OK, takže prvý záber vám dá hneď. OK, moc sa to nepoškodilo, iba tak trošku, takže ideme na druhý pád. 3, 2, 1! To čo je? Ľudkovia, ideme dohodiť odtiaľto. 3, 2, 1. Takže ľudia, dnes ideme robiť toto, už som to teraz otvoril, ale ideme skúšať o to hodiť. Nie je to porovnanie, ale ideme o to hodiť kameň, takže ideme na to. Ľudkovia, ideme dohodiť odtiaľto. 3, 2, 1. A už to syčí a vyčí. 3, 2, 1. Ešte tomu dáme dorážajúci. Woo! Takže ľudia, konec videa, dajte like, odberajte. Čau.